A už nemusíš nič. Dobre? Keď pôjdu, že aj ľudé. Hop. Hej, náš žiak. Dobre. Čo ti? Dobre. Dobre, že to dostrieham. No tak teraz akože sa rozprávame, že čo chceme. No a čo budeme teda robiť? No proste. Nazorňovať človeka, ktorý je na hranici medzi Matrixom a realitou. Ako ten názor ľudí, ktorí má plné zuby. Je to nazorné. A ja myslím, že to človek, ktorý je nazorné po 2 rokoch. Kamoškou na tých ľudí fajn plné zuby, chápeš? Červená, modrá, Matrix. Modrá tabletka, červená tabletka. Čo znamená, že tento typek odchádza z Matrixu. Stále. Je proste už keby sa koduje s tou Matrixom, proste keby ide skrz niečo, ktorý sa proste už toto sa odkrýva. Tá realita, alebo ten, jak sa to nazvala? Proste art, life, kreativita, proste všetko, potom má nejaké možnosti, proste freedom kamu, sami freedom to je art, takže a to je šípka a proste už prichádza sem, chápeš. Takže ten typek začína hľadať sám seba a začína mu dochádzať veci. Začína si otvárať vedomie všetko, takže ešte tam není, ale už je na polku, už je na poli tam. Let's go. Ďalší obraz, ktorý tomu nadväzuje, je prebudenie sa v novej realite. Proste, kamoško, vidíš to. Teraz to je také opučené, že tu už je odkladaný reál. Kamoško, vidíš, to ešte to zálezy, sú proste podobné, oni sú na sebou. Kúď sa na to, kamoško. Escape the Matrix. Wake up in reality, kámo. Už je ten Matrix, tuto si bol v tej kukle, to bol znázorné v Matrixe, jak proste tam boli v tých bázenkoch, tuto tam, proste takto je ono, tuto okolo teba lietajú, to príšery, toto je akože proste, no, nejaké UFO, také niečo, nejaké oči, ktoré sledujú, proste furt majú pod kontrolou, pasti si, proste. A tu, už sú tie oči, tu už si vedmi, tu je tá harmonia, tu už je proste všetko, motýl, freedom kam, ideš si. Takže tieto obrazy nad seba nadväzujú. Můžete si dnes vrdat na to, už je pozdě, dneska nemůžu mě vyhodit, protože dělají pro mě. Piči ľudé. Check it. Čo? Jede? Áno. No, takže tuto máme nové trička s malbami. Úplne, že fresh proste trička. Áno, a tady máme malbu. Takže... A máme tu novú vec, ktorú som ešte nikdy nemala. Potlač obrazu na hrnček. Teda z druhej strany potlač, to je úplne luxusná, kam ešte ak to je leskle, tak to úplne ináč vynikne podľa mňa. Ty piču. Koleská Adria Vianočná a budú tam remeselníci a proste výtvarníci budú tam vystavovať obrazov a ja mám práve ešte na konci. Ja to mám vlastne ešte jednu tašku a 12 čapic. Akože vyzerá to fakt mega dobré, podľa mňa. Ešte tam dáš ľudé, toto je bomba. Toto je že bomba. Tu mám ešte jednu tašku. Kde sú tu tašky tu?